ako rozbiť pešiakový kryt pred kráľom po rošáde. Aj to si ukážeme v nasledujúcom videu na ukážke z partie. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a pripravil som si pre vás sériu videí, ktoré som vyberal špeciálne z partie, ktoré sám hrávam na šachovom portáli liches.org. Tieto partie boli všetky bleskové partie, teda tempo, hrali sa tempom 3 minúty na partiu plus 2 sekundy na ťah. A ako šachisti alebo dobre vieme, tak bleskové partie by sa nemali úplne analyzovať, pretože tam prichádza množstvo chýb a našim cieľom ani nie je ísť do hĺbky týchto partí, ale skôr ukázať myšlienku a nejaké princípy, ktoré keď uplatníme, alebo aj vy uplatníte vo vašich partiách, tak som o tom presvedčený, že sa vám bude oveľa viacej dariť. A teda sú trošku také, nazvem to, že metodicko-tematické. Dnes si ukážeme ako super, ktorý bol biely. Ja som mal čierne figurky. Na mňa strašným spôsobom zautočil, rozbil mi vlastne celý pešiakový kryt a dostal som veľmi rýchlo mat. OK, poďme na to. Ja som teda zvolil také otvorenie, že jednoducho som fiančetoval svojich strelcov, je to taká zvláštnosť. Tu zase vidíme, že ten biely na oplátku má veľmi silné, mohutné centrum. Ale je to také, že ten čierny nestojí na prehru, nestojí nejakým spôsobom zle, ale už tá jeho pozícia je taká stiesnejšia. Je to vec kusu, ja tie otvorenia proste striedám, skúšam, takže len preto, keď budeme pozerať nejaké partie, tak tých možností, ktoré skúšam, je viacej. OK, poďme ďalej, teda obidve strany dokončujú vývin. Jedna, druhá. Ja som sa snažil teda to centrum nejakým spôsobom rozbiť. On ho zablokoval, vidíte, akú krásnu takú pešiakovú niť, takú štruktúru, takú reťaz doslova z tých pešiakov sa mu podarilo vytvoriť. No a to práve je pre toho čierneho nepríjemné, pretože ten biely získava oveľa väčší priestor pre svoje figurky, pre svoju mobilizáciu, pre zakladanie útoku a podobne. No a teda plán toho čierneho, alebo môjim plánom bolo toto to centrum vlastne rozbíjať. Takže snažil som sa ho rozbíjať v tomto prípade aj ťahom C5, dáma E1, ten biely v podstate nejakým spôsobom si to nevšíma a on už teda tu zakladá také prvé známky útoku práve na toho kráľa, čo ja som teda nejakým spôsobom vôbec nevnímal. Ja som sa sústredil na to centrum, vymenil som ho, vidíme voľný C-čkový stĺpec, tak beža ho hneď obsadzuje. Teda všetko zatiaľ má nejakú svojím spôsobom logiku. No a tu prišiel taký prvý výkričník, ktorý som si samozrejme ja veľmi neuvedomil, ale som ho asi podcenil. A keď som sa na tú partiu spätne pozeral, tak si hovorím, že toto je akože veľmi jednoduchý a pekný príklad toho, akým spôsobom ten biely sa snaží vlastne rozbiť ten čierneho domček pred čiernym kráľom. Takže išiel dopredu pešiakom na G4 a jeho plán je veľmi jednoduchý, potiahnuť B5, hej, pretože tam jednoducho pomáha ten strelec, veža tu je na stĺpci, vlastne všetky figúry smerujú na toho kráľa. No a vďaka práve tomu takému zakliesnenému centru tá obrana toho čierneho bude oveľa ťažšia ako ľahký, na druhej strane bude mať biely ten útok. Ja som sa teraz rozhodol nejakým spôsobom preskúpiť vlastne figúry, lebo úplne som teda nevedel, že čo, nemám v podstate veľmi túto nejak vymýšľať, takže chcel som ísť tým jazdcom na B8, možno na C6, možno na B4 a nejak takto jednoducho sa tu popreskupovať, tak som išiel jazdiť na B8. On pokračoval vo svojom pláne F5 a vidíme, že ten čierny predsa len má menej figur v obrane toho kráľa, ako má čierny menej figur v obrane kráľa, ako biely má figur v útoku na toho čierneho kráľa a už teda mu stoja ako taká prekážka v ceste iba tí pešiaci, to ich týmto rozbíja. No ja som samozrejme neváhal, však akože čo som mal asi robiť, inak by to asi ten biely tuto začal otvárať ma ako konzervu, takže som to povymieňal.
bum, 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 to sa všetko vymenilo a to už si hovorím, že no, trošku som sa ako keby nadýchol tým, že zmizli aj nejaké figury z tej šachovnice, tak si hovorím, že bude mať viacej priestoru aj ten čierny, aby sa nejak zmobilizoval, aj keď teda títo pešiaci, to je taká akože do koncovky nič akože veľmi sexy, ale hovorím, dobre. No a ja si zistil na H4, napadol mi pešiaka. No a teraz ja som mal proste také nejaké zatmenie a jednoducho hovorím si, o, dobre, tak konečne zaktivizujem toho môjho neboráka, strelca na B7 a dal som ho jednoducho na A6, že napadne mu väžu a proste ešte vyhodím. Tu som mal jednoducho trošku akože pribrzdiť. A je tu veľmi pekný obranný ťah, lebo to strelec A6 v zásade mi neutečie, tak poviem. Navyše biely nemá bielopolného strelca, to znamená, že ja na túto diagonálu sa dostanem asi v zásade kedykoľvek. Ale oveľa krajší obranný ťah, na ktorý som potom došiel, bol vlastne veža na C6. Pričom tá veža teda plní jednak veľmi dôležitú obranú funkciu, môže niekedy dokonca aj z G6 zaútočiť na toho bieleho kráľa, ale zároveň dáva tomu strelcovi možnosť aj takéhoto presunu a zafixovania sa povedzme na poli E6, kde síce bude stáť v šachu tomu hovoríme ako taký veľký pešiak, ale v podstate týchto rozdrobených pešiakov ten strelec bude nejakým spôsobom držať pokope a plniť aj nejaké obranné funkcie. No nie, strelec A6, ideme získať väžu. No a tu stále proste som bol úplne v kľude, on zobral teda toho pešiaka a ja som úplne aj bez mihnutia oka, hovorím si super, vymením väže a potom budem tuto riešiť nejaké možné prielomy, tak som zobral teda väžu a už som počítal s tým, že asi jazdec to vyhodí, niekde sa to bude presúvať. Nie. Došlo hneď dáma G3 a vlastne zistujem, že dostávam mat a neviem ho pokryť. Úplný koniec. Tak som sa ešte akože nevzdal, ešte som vyskúšal jeho pozornosti, náhodou sa neulákol mi na toho strelca, tak som ustúpil kráľom, že možno ešte sa mi pošťastí dať veža na G8, to sa mi nepošťastilo, dostal som mat dámou na G7 a partia skončila. No, veľmi, veľmi jednoduchý priebeh, veľmi v zásade opäť krátka partia a opäť tá chyba v zásade pramenila z takej, v mojom prípade, ľahostajnosti. Ale čo by som chcel vyzdvihnúť a vlastne poukázať na to, je ten moment, keď v tejto chvíli vlastne ten biely sa správne rozhodol, že vlastne ten útok na toho čierneho kráľa, tým, že je tu taký stiesnený, môže sláviť úspech a ťahom G4 a následným F5 vlastne sa snaží rozbíjať celé to, tú pešiakovú obranu pred tým čiernym kráľom. Tento postup sa mi je opäť pomerne typický. Ja som to možno tak akože trošku podcenil, ale to nie je dôležité. Dôležité je to, že vám to chcem ukázať túto myšlienku, ako sa dá vlastne rozbiť ten nejaký bunker toho vášho superho kráľa. No a potom naozaj stačí malá nepozornosť, ako v mojom prípade, dokonca taká hamižnosť, keď ten super ešte dokonca má, ale práve to taká tá nestabilita tých čierneho pešiaku, ktorý vlastne už v tejto chvíli toho kráľa veľmi neobraňujú a navyše je tu teda aj otvorený slopec, tak to potom viedlo k doslova k rýchlej skaze, ktorú ten čierny ako keby nemohol robiť. A tieto figurky, ktoré tu stoja na D8, C8 a B8, tak tie sú doslova, že výsmechom toho čierneho. A tento strelec síce akože víťazoslavne ešte stojí paradoxne vedľa toho bieleho kráľa, ale je to jednoducho čiernemu platné ako mŕtvemu zimník, jak sa hovorí. No a ten biely jednoducho doslova a do písmena toho čierneho zmatoval. Priatelia, ja verím, že sa vám táto ukážka páčila, toto video páčilo, pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár alebo zdieľanie a odber tohto kanálu. No a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.